očkovaciemu apartheidu, proti očkovaciemu fašizmu. Budeme bojovať za vás, za Slovákov. Smer sociálna demokracia, vážené dámy a páni, bude hlasovať tak proti skrátenému legislatívnemu konaniu, ako aj proti samotnému návrhu zákona, ktorý považujeme za protiústavný, diskriminačný, segregačný zákon, ktorý zavádza apartheid na Slovensku. Očkovací apartheid. A to treba povedať úplne na rovinu. Vidíte tých ľudí, ako protestujú pred parlamentom? Choďte im to povedať, pán Lengvarský. Choďte sa tam pred nimi postaviť. Choďte im vysvetľovať tie vaše nezmysly. Nie, vy sa tu schovávate ako také potkany. Schovávate sa pred ľuďmi a bojíte sa ich a ponad ich hlavy zavádzate obmedzovanie ich ľudských práv, ich ústavných práv. A teraz vy chcete povinne očkovať ľudí na Slovensku, keď výsledkom tohto môže byť smrť? To myslíte vážne? Akože ruská ruleta? Roztočíme povinne ľudia, na koho to padne? Dneska hovoríme, že pichneme včeličku do krvičky a už môžeš mať práva. Ale keď nebude včelička v krvičke, tak práva nemáš a budeš žiť v apartheide. Náskôr ti zakážeme chodiť do reštaurácie, potom ti zakážeme chodiť do cez hranice, to už urobili. Potom zakážu našim deťom chodiť do školy a salámovou metodou nám zoberú všetky práva. Keď niekto príde z Rajky alebo z Heimburgu, kde je taká istá epidemiologická situácia ako na Slovensku, že nikto momentálne nemá hádam COVID alebo veľmi málo ľudí, tak asi od nich nebudeme očakávať 14-dňovú karanténu, že nie? A ničí životy ľudí. No to ste vy presne spravili. Zrazu ste vyčiarkli z jedného dňa na druhý Klusa a zrazu z toho bol Lengvarského návrh karanténa 14 dní. Ma tu ministerstvo, tuto pána Lengvarského zdravotníctva obviňovalo, že aké šírim klamstva. A deň na to im prišli výsledky výskumov z Veľkej Británie a z Izraela, kde sa ukázalo, že prinajmenšom 40% ľudí, ktorí sú dneska v nemocniciach vo Veľkej Británii, sú zaočkovaní. Pán minister Zázrak, ako je to možné? Povedzte, vysvetlite mi, ako je možné, že zaočkovaný človek dostane deltu, veď ste vravili, že bude chránený. Ja by som vám odpustil možno dvoch, troch zbúdencov v nemocnici, ktorí to dostali, lebo si poviem, no dobre, tak však z tých miliónov, 1, 2, 40%. Ako to povedal pán Šuc, veľký doktor zo SME, že sme dobytok. Tí, ktorí sa na Slovensku nezaočkovali, čo je 60% ľudí, je podľa pána Šuca dobytok. A takéto média platí štát, aby takéto veci šírili, že sme dobytok. A že máme kvičať ako na bitúnku. To napísal pán Šuc. Vy sem dovlečíte tretiu vlnu. Zase toto bude vaša vina. Ak tu nejaká tretia vlna príde. Tak ako v prípade druhej a prvej vlny, keď tu Matovič robil celoplošné testovanie a kvôli nemu to zomierali ľudia, tak isto kvôli vám, pán Lengvarský, budú zomierať ľudia. Kvôli vašim opatreniam na hraniciach. Toto si zapíšte za uši. Ak tu príde tretia vlna, budú umierať ľudia, budú umierať kvôli vám, pán Lengvarský. Kvôli vám. A ja verím tomu, že tento národ vám teraz ráta. Samotní vaši vedci. Zabudol som teraz toho meno toho mladého, ktorý je teraz každý druhý deň v denníku N. Jak sa volá? Sabaka, neviem, také niečo. Tak ten pán povedal, že kolektívna imunita je utópia. Že to je nedosiahnutelné. Vy sa budete samozrejme chodiť, ľudia, ktorí sú očkovaní, preočkovovať každý pol rok, každých 7 mesiacov, každých 12 mesiacov, tak to už bude navždy asi. Mimoriadne dobrý kšeft pre Pfizer, to vám poviem, ako chcel by som byť momentálne akcionár Pfizeru, tí budú tak rásť zisky v miliardách, lebo každého pol roka budete chodiť na preočkovanie. Dve dávky, to je také Eldorado, že také tu ešte nebolo na svete. A mimochodom, tieto isté korporácie, farmafirmy, ktoré túto vakcínu vymysleli experimentálne, dneska do veľkej miery financujú, platia mnohých odborníkov, mnohých vedcov, ktorí ju potom propagujú. Je to také. Obávam sa, že takýmto spôsobom ľudí nepresvedčíte, pán Lengvarský, a myslím si, že úprimne, ak chcete robiť niečo pre ľudí, prvá vec, čo najviac dráždí občanov Slovenskej republiky, je násilie, represia, brutalita, s akou presadzujete očkovanie. Pán Montagnier dostal Nobelovú cenu a dneska hovorí, že vakcinácia nemôže fungovať, pretože ten vírus sa práve kvôli vakcinácii neustále mutuje a neustále prichádzajú nové a nové mutácie. Dobre, keby sa nič nedialo a Montagnier toto povedal, tak si poviem, OK, mal názor, nevyšiel. A však my teraz už dokonca vymýšľame písmena grécke abecedy, aby sme tie mutácie pomenovali. Už aby to nebolo Británia, už aby to nebola India, už tu máme alfa, beta, ja neviem, kde sme už momentálne, už je to nejaký zeta, alebo omega, alebo sme zatiaľ iba momentálne pri epsilone, neviem, strácam sa v tom. Však to úplne jasné, že mal pravdu. Máme sa to, aby sme tu viedli normálnu diskusiu. Ty máš takýto názor, ty máš takýto, stretnite sa v tej teatrojke, stretnite sa v tej STVčke, podiskutujete si, ľudia si povedia, áno, tento má pravdu, alebo nie, tento má pravdu, a takto funguje demokratická diskusia. A vy namiesto toho tu uprostred leta naženiete svoje stádo, svojich pročkov do parlamentu, aby vám tu schválili zákazy pre chodenie do reštaurácií. Lebo v skutočnosti o tom sa bavíme.
Zrazu ľudia nebudú môcť chodiť na pivo, nebudú môcť chodiť do reštaurácií, nebudú môcť chodiť do posilovne, nebudú môcť chodiť nikam, pokiaľ sa nezaočkujú. Prepáčte, keď počujeme pána Krčmeryho, ktorý sa tu hrá na najväčšieho odborníka na svete a v najvyšších galaxiách, že povie, že no do 5 rokov možno budeme neplodní, ale však to ešte nevieme. Ako to myslíte vážne? Toto chcete povedať? Moje, to mám povedať svojej dcere, že akože zaočkuj sa a že raz možno budeš neplodná? Tak ako sme dali aj návrh a vyhlášky, Mikasovej vyhlášky na karanténu na hraniciach na ústavný súd, takisto dáme na ústavný súd aj tento návrh zákona a vyhlášku, ktorá bude nasledovať, lebo to je asi posledná vec, ktorú by som chcel zdôrazniť. Ako riadiť štát cez vyhlášky v takýchto situáciách, že bereme ľuďom rovnoprávnosť, bereme ľuďom ľudské práva, bereme ľuďom slobodu cez Mikasové vyhlášky? Choďte im to vysvetliť. Keď tú odvahu nájdete, tak som presvedčený, že sa sem vrátite a budete hlasovať tak, ako my v Smere. Proti tomuto návrhu zákona, proti skrátenému konaniu, proti očkovaciemu fašizmu.